Vážení a milí hostia, milí športovci, samozrejme organizátori a všetci ostatní, ktorí ste si našli čas a prišli ste prežiť naozaj krásny a dúfam, že aj príjemný, nazvem to v úvodzovkách, športový podvečer tohto piatku a tohto dňa. Pôvodom telesnej kultúry sa už zaoberali mnohí odborníci. Vedci odvodzovali z hry zvierat, iní zase tvrdia, že v hrách sa odráža úsilie človeka uniknúť od ťažkosti života do sveta fantázie. Šport má svoje počiatky jednoducho už na začiatku ľudskej existencie ako súčasť života aktívnych ľudských bytostí. Bola to užitočná cesta, ako zväčšiť nadvládu nad prírodou a okolným prostredím. Šport je teda v rôznych formách súčasťou bytia samotného človeka a nás, Kysučanov, z toho nevynímajúc. Čo je však výnimočné a potešiteľné, že medzi nespočetným množstvom športujúcich ľudí žijú na Kysuciach jednotlivci či kolektívy, ktoré sa vo svojom športovom odvetví radia naozaj medzi tých najlepších. Aby sme im vzdali patričný hold a prejav úcty, to je ich dôvod, prečo sa tu dnes podvečer stretávame. Dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne privítal na prvom ročníku vyhodnotenia ankety Kysuckého večerníka Kysucký športovec 2016. Prajem vám príjemný a krásny podvečer. Aby som tu nekecal a nemudroval úplne sám, rád by som si k sebe prizval toho človeka, ktorý stojí za všetkým tým, čo tu dnes prežívame, a iniciátorom vytvorenia tejto ankety a zároveň aj autor webu kysuckýšport.sk je pán František Ďurkáč. Marko, ešte raz príjemný a dobrý večer. Ja ťa poprosím o pár slov, aby si nám vysvetlil, čo ťa viedlo k tejto myšlienke, ako sa tá myšlienka zrodila a vôbec, čo všetko predchádzalo tomu, aby sme sa tu mohli stretnúť, ako ľudia hlasovali, ako im to šlo. Príjemný dobrý večer. Ja v prvom rade poďakujem všetkým, ktorí túto anketu zobrali aspoň trošku vážne, lebo čo tomu predchádzalo, no kysuckých športovcov nikdy nikto nevyhodnocoval. To tomu predchádzalo, preto som sa rozhodol. Žiadna organizácia ani nezastrešuje kysuckých športovcov a my, keď sme založili tú činnosť kysuckýšport.sk, ktorá vlastne píše o kysuckom športe, tak prirodzená ďalšia myšlienka bola kysuckých športovcov, najlepších kysuckých športovcov aj vyhodnotiť, odmeniť, možno motivovať do ďalšej činnosti, a to sú tie základné myšlienky, lebo posledné 3 roky som strávil medzi vami na športoviskách, jednak možno ako novinár, možno ako vo veľa prípadoch ako organizátor podujatí. No a je to kus veľkej roboty. Možno na Kysuciach málo ktoré organizácie vynakladajú toľko úsilia na organizovanie svojej činnosti ako práve športoví organizátori, športovci, denodenne na tréningu, niekoľkokrát do dňa. Takže to sú tie základné myšlienky prečo. Ďakujem veľmi pekne, ja by som poprosil váš potlesk, lebo takáto činnosť si naozaj zaslúži úctu. Vy športovci ste naučení, alebo respektíve my športovci, hovoríme si to tak, aj keď my sme takí slabší športovci dvaja, ale vy ostatní ste o mnoho lepší. Športujeme preto, aby sme dosahovali úspech a samozrejme aj určité ocenenia. Kvôli tým oceneniam ste tu dnes aj vy. Ja si Ferka ešte na chvíľu tu nechám, pretože vám bude odovzdávať samotné nominácie. Ešte k tým nominovaným a oceneným by som rád poprosil, aby si Ferko vysvetlil ten princíp, ako to bude dnes večer prebiehať. Ďakujem. Takže základný princíp bol, že sme oslovili všetky organizácie, ktoré sa zaoberajú športom na Kysuciach, hlavne teda tie, ktoré boli ochotné komunikovať, a spoločne sme vytvorili nomináciu za jednotlivé športy. Každý šport nominoval jedného svojho najlepšieho, najúspešnejšieho športovca. No a potom sme spoločne s novinármi ako z Kysuckého večerníka, tak aj z rôznych športových iných webov a iných organizácií, poprípade aj partneri sa k tomu vyjadrili, ktorí pôsobia v regióne a majú znalosť športu na Kysuciach, tak postupne dávali svoje hlasy a ocenili sme tú činnosť v roku 2016. Samozrejme, je to anketa tak ako aj slovenský športovec roka,
tak aj tento Kysucký je subjektívna anketa. Je veľmi ťažko porovnávať jednotlivé športy, je veľmi ťažko merať, ktorý šport je ťažší, ktorý úspech je väčší. Preto poprosím, ale tak športovci vedia súťažiť, vedia k tomu pristupovať s pokorou a preto nemám o to strach. Ale tak sme sa nejak, na základe tých hlasov sa vytvoril rebríček a vytvorilo sa, podľa vašich úspechov sa vytvorilo toto hodnotenie. Tú nomináciu, poprosím, to sme aj sami dávali s veľkou vážnosťou, nomináciu za tie jednotlivé športy. Vyberali sa športy, ktoré robia dobré meno Kysuciam, športy, ktoré dosahujú úspechy nielen v rámci Slovenska, ale prakticky všetci z vás pôsobia aj v Európe a vo svete. No a práve toto sme chceli oceniť aj tou nomináciou a samotná nominácia je už istým spôsobom cena. Ďakujem pekne, myslím si, že si povedal všetko.